tomto videu poviem svoj názor na Boha, vesmír, ako to vidím, ako to cítim, nikomu nič nenútim. Zober si, čo ti chutí. Možno si niekde v hĺbke vždy cítil, že je niečo viac ako len Boh, ktorého ti ukázali, predpísali. Maskulína, separovaná entita niekde v oblakoch, ktorá ťa súdi a odmení ťa len keď si dobrý. Avšak v tomto svete môžeš vidieť, že dobrých ľudí ani zďaleka Boh neodmenuje. A nie je to tak, ako to hovoria. Pre ateistov, ktorí vôbec neveria v Boha, tak nazvi si to možno energia alebo ničota, pretože je jedno, z čoho pochádzaš. Je to jeden ten istý zdroj, aj tak sa k nemu vrátiš. Ateisti tam ešte majú, že často, že život nemá žiadny zmysel ani zámer. To je na hĺbšiu debatu. Avšak za prvé si musíš uvedomiť, ak uvažuješ len z logiky, tak si odpojený od srdca, od koherencie srdca. Keď si odpojený od srdca, tak si odpojený od pravej múdrosti a lásky, od svojej najväčšej sily. Láska nie je slabosť, je to skutočne naša najväčšia sila. Takže život má zámer, môžeme to nazvať, že akýsi duša vybrala, alebo vyššie ja vybralo, alebo mu ho Boh nastavil. A ak by tam žiadny nebol a sme len tu, tak nie je lepšie dať tomu životu nejaký smer a zámer. A to nie je o tom, že sa sklameš. To je o tom žiť jednoduchšie, pretože keď budeš nejak vedieť, dôverovať v niečo viac, ktoré je tvojou súčasťou samozrejme, Boh nikdy nebol separovaný od teba, on je tvojou súčasťou. Definovaný Boh je obmedzený Boh, on je všetkým, je tebou, je všetkým v tejto realite, dualite. Takže čo som tým chcel povedať? Ten názor na Boha nie je to len tak alebo tak. Môže mať rôzny pohľad, pretože jediná pravda je tá, ktorú vedomie považuje za pravdivú. A tak si vytváraš tú realitu. Prečo nie je lepšie uvidieť všetko, že sa deje pre teba skrz teba? Nie, aby si klamal, ale ten život je potom jednoduchší. Neutopíš sa v tomto nekonečnom žiali tohto dualitného sveta, chápeš? V tej bolesti, ktorú môžeš preniesť svoj zámer, a keď to uvidíš, že to dobro a zlo je len jednota, my to tu súdime z vonkajšku, súdime to podľa vonkajších plodov, nie tých vnútorných, tak uvidíš, že skutočne všetko deje pre teba, stávaš sa silnejším, láskavejším a vraciaš sa viac k sebe. A pre tých, ktorí si možno povedia, že toto sú reči diabla, áno, aj to je pohľad. A diabol sa nevie pokoriť. A cirkev, táto indoktrinácia, tieto dogmy bol dobrým medzistupienkom, pretože napríklad sme mali v minulých životoch veľa karmy, jednali sme zega, tam sa potrebovali pokoriť, ísť do viny a hanby. Avšak, ak nám bude niekto stále hovoriť, budeme si tam stále hovoriť, budú nám očkovať moja vina, moja preveľká vina, hanba, tak za prvé nám tým potvrdzujú nejaké presvedčenia z detstva možno a držia nás v nízkych úrovniach viny a hanby. Ako chceme dosiahnuť vyššie vedomia, frekvencie, stavy vedomia Kristus 700+, ak budeme stále žiť z týchto nízkych frekvencií, keď nás niekto súdi, že sme vinní a hanby, tak nerobí náhodou to, že rozdeľuje jednotu na dvojo. Nie je to súdenie, je to skutočná láska, spýtajme sa to. O mnoho hĺbšie túto vec ohľadom Boha, cirkvi a podobne a o mnoho viac opisujem v svojom knihokurze Sprievod realitou, návrat k sebe, ktorý nájdeš v profile.